Takže 300 000 a už pôjdu peniaze. Ja to nebudem spať. No zahraj to. Tú tvoju legendárnu vec. Nech sa zasmejeme. Je to kokotina. Keď som išiel ráno s vodou. Hlavne, že si mu už krsol do oka. Som ti krsol do oka. Jasné. Hodina 9 bola. Ľudia išli do kostola. Cestou stále stretám ľudí. Časy sa mi trochu budí. Pavla stračky. Trikrát prdne ma to značí. Že sa na mňa niečo tlačí. Trikrát prdne ma to značí. Že sa na mňa sračka tlačí. Lenže kríčka ani stromu, keby som bol aspoň bližšie k domu. Lenže ľudí plná cesta, hovno v ríti nemá miesta. A tak to me usaberiem, lenže sa neposeriem. Ani kríčka, ani stromu, keby som bol aspoň bližšie k tomu. Všetci ja to poznáme. To mi úsmev na zrak skočí. 500 metrov hajzel z očí. A tak to me usaberiem, lenže sa neposeriem. Behu odvebuzujem remen, odopnem si gombík jeden. Jasné, jasné. Už som celkom blízo hajzla. V tom sračka do gatí šmajzla. Už som celkom bez nádeje. Stalo sa aj do tebe. Sračka po nohách sa leje. Stalo sa mi to. V tom sa reven preukrutne mocným hlasom do vetra. Veď kýbalo Pol metra. pol metra. Stalo sa mi to, že A repka solo. dosral. Joj. Kasolo. Sa už zdá, že sa tu sračka tlačí. Ale riadne. Ja som hluch ako peň do pity, ale... Jo, môže ísť do To je iba máš... Hambi. To bolo solo, najkrajšie tvoje v živote. Ešte na Jolanke hral si to lepšie z Marku. Tak Jolana, Na tej tvojej teplej Jolanke, keď si hral.